Ja sa chcem opýtať v prvom rade, čo by mal nový stavebný zákon obsahovať, čo by naozaj pomohlo v stavebníctvu na Slovensku? Takže stavebníctvu na Slovensku jednoducho treba dať novú, jasnú, jednoduchú a čitateľnú legislatívu a hlavne, aby bolo právo vymožiteľné. To znamená, že musí byť urobená jedna zásadná kostra. My odporúčame takú, že jednoducho základné otázky, čo chcem, kde to chcem a ako to chcem. To znamená, že čo chcem, je zákon o urbanizme, ktorý na Slovensku neexistuje. To znamená, čo chcem. Zákon o urbanizme skrátke len veľmi poviem, je to o tom, aby sme mali hľadiska akože aj štátnej moci, aj rozvoja štátu a rozvoja vôbec teraz jednotlivých regiónov a území a oblasti a zón, že čo tam vlastne chceme v rámci rozvoja. Musí byť systém v rámci celej epochy Slovenska. Potom ďalšia vec je, že kde to chce, to znamená zákon o územnom plánovaní, to vlastne máme, len v tom starom zákone 5076 je už bohužiaľ, je to zastaralé, je to už aj mnoho razy novelizované a nová úprava zákona, ktorá bola robená minulý rok a bola stiahnutá, teda nie minulý rok, ale niekoľko rokov dozadu, tak niektoré veci tam boli dobre, dali by sa použiť, ale žiaľ, mnoho vecí je tam veľmi nečitateľných, jednoducho neprehľadných a je to domiešané so stavným poriadkom. Tej verzii, čo bolo urobené minulý rok, čo sa stiahlo. A potom ďalšia vec je stavebný poriadok. Žiadna výstavba, žiadne novotvary slovné, ale jednoducho je to stavebný poriadok a v stavebnom poriadku musí byť jasne stanovené, aké sú vzťahy, stavebné úrady, aké majú kompetencie, povinnosti, takisto zhotoviteľ, aké má práva povinnosti. A zároveň v stavebnom poriadku musí byť aj jasne stanovené potreba na odbornú spôsobilosť a odborné vzdelanie vlastne všetkých pracovníkov, ktorí sa na stavbe budú zúčastňovať. Toto nám tam chýba a je to nejasné všetko. Tam by bol teda definovaný aj ten stavebný dozor, ktorý v súčasnosti v legislatíve chýba? Takto, tam musí byť definované nie len stavebný dozor, tam musí byť definované aj remeselné činnosti, pretože na stavbách dneska sa nám pohybujú ľudia bez stavebného vzdelania. Bohužiaľ, mnoho staveb takých je, nehovorím, že všetky. Mnoho staveb je takých, že kde máte ja už sa opakujem, ale pekárov, cukrárov, automechanikov, bez urážky tých ľudí, oni sú dobrí, len majú málo práce, tak venujú sa stavarine. Potom máte tam množstvo iných profesí, len nie stavbárov. A žiaľ, je tlak na vychovávanie remeselných činností v stavebníctve veľmi malý. A keď ho nebudeme mať v legislatíve zakotvený, že stavby môže vykonávať osoby vzdelané v stavebnom odbore, to znamená napríklad klampiári, tesári, kurenári, elektrikári, elektromechanici, tak jednoducho na tých školách na takéto profesie budú chýbať, pretože nie je verejná objednávka, nie je tlak na takéto vzdelanie. Všetci sú obchodníci, manažeri, len nie remeselníci. No a potom to takto dopadne, že sú stavby nekvalitné, áno, sú nebezpečné teda pre všetkých. A to isté máte vlastne teraz aj z pohľadu stavebných technikov. Absolútne je nulový stav na žiadosť na majsterstavebné výroby. To sme úplne zlikvidovali. Neexistujú. V roku 1992 nové zákonom 138 vlastne vymazali sa. Ešte sa chcem opýtať, vy teda navrhujete úplne vypracovať novú koncepciu stavebného zákona. Predošlú tvorilo ministerstvo tú najnovšiu, čo mali minulý rok, 3 roky. Dá sa to podľa vás aj rýchlejšie? Oslovil vás už minister, lebo on teda hovorí, že by chceli niečo zobrať aj z toho, čo už pripravil predošlý minister Počiatek a že možno by chceli aj zapracovať postrehy profesijných organizácií, stavovských organizácií, aby bol naozaj ten zákon použiteľný. Oslovil vás už na spoluprácu? Nie, neoslovil nás nikto, takisto ako aj minulom vedení, práve že nás ignorovali. Znova opakujem, my už máme 5 rokov pripravenú koncepciu na nový stavebný zákon. My to dokonca aj ministrom poslali, ale vtedajším, ale bola ignorancia, jedine úrad vlády komunikoval s nami a až na donútenie ministerstvo výstavby a teda dopravy výstavby. V každom prípade my si myslíme a som si istý, že netreba robiť 55-členné komisie, 100-členné komisie na vytvorenie zákona, pretože aj ten zákon starý, ktorý bol podľa zoznamu, ktorý nám bol poslaný, bolo tam nejakých 55 ľudí, ale ten zákon vlastne je zlátanina alebo zmes zákonu
z roku 2006, čo robil ešte Dzurinda, za Dzurindovej vlády. Toto je len pokračovanie toho, preto je také neprehľadné, nejasné a veľmi komplikované. Čiže na zlom základe jednoducho nepostavíte dobrú budovu po stavbársky. Čiže treba dať nový základ, nový legislatívny zámer a začať odnovu. Nehovorím, že všetko tam je zlé. Dajú sa mnohé veci z toho použiť, boli tam dobré veci, dokonca niektoré veci boli tam vyňaté aj z našich návrhov, ktoré sme poslali, ale nemá to koncepciu, nemá to systém. Treba dať jednoduchý systém, vieme pomôcť, stále je na to pripravenie, len nás niekto musí osloviť. Teda neskúšali ste sa ozvať teraz po tom, čo prišiel nový minister, že by ste sa teda aj chceli do toho pustiť spolu s ním? No, prvý krok sa urobil zo strany Národnej rady, že nás prijali do tej stavebnej komisie pri Národnej rade, čo je klobúk dole, to vítame. A máme pripravený list, ktorý zrejme zajtra, na dnesko pozajtra odchádza priamo ministrovi ponúkol spolupráce. V podstate je to ten istý list, ktorý sme posielali niekoľko razy ministrovi Počiatkovi alebo aj na úrad vlády. Dobre, takže vlastne to som zatiaľ potrebovala. Prípadne sa ešte ozvem, lebo ja to budem sledovať naďalej, čo sa toho stavebného zákona týka, takže sa vám ešte ozvem. Veľmi pekne vám ďakujem. A ja ďakujem. Do počutia, pekný deň, majte sa.